Pán doktor Mach sa mračí, ale máme dôvod na radosť. V maternici vám praskol hematom, z toho krvácate. Ukážete nám to trošku, pán kolega? Ale malý bojovník alebo bojovníčka tam stále je. Drží sa. Len prečo ste nám nepovedali, že ste tehotná? Čože? Ja? Vy si robíte srandu však. Takže vy ste o tom nevedeli? Pre Boha, veď keby som o tom vedela, tak sa asi nebijem, nie? Počkajte. To z toho máte tie zranenia? Pobili ste sa s tou druhou ženou? O chlapa. O radu za hubku. Tak ste si to aspoň vyskúšali, lebo teraz sa budete musieť pobiť o svoje dieťa. A my s vami. Dáme vám infúziu a urobíme odbery. Kým krvácanie neustane, budeme vás sledovať.